S blížiacimi sa letnými prázdninami a oteplením sa postupne otvárajú kúpaliska v slovenských mestách, do ktorých už zavítali prví milovníci kúpania, opaľovania a relaxu pri vode. Pracovníci letného kúpaliska v Spišskej Novej Vsi finišujú s prípravami na jeho otvorenie. Prvých návštevníkov tu plánujú privítať túto sobotu 24. júna. Je zámer otvoriť z našej strany. Samozrejme, finalizujeme postupne všetky práce, ktoré sme mali v pláne. Bazény sú napúšťané, chvála Bohu, technológia zatiaľ všetko bez problémov funguje. Veríme, že budeme otvorení, že otvoríme, ale ako sledujeme počasie, tak zatiaľ to vyzerá kadejako. Čiže po prípade, ak by došlo k nejakej zmene, tak budeme včas informovať. Čo sa týka ceny vstupného, v súvislosti s vyššími nákladmi za ceny energií, infláciou a tiež výpadkami financií v rozpočte mesta, boli nútení pristúpiť k jeho miernemu navýšeniu. Zvýšili sme cenu z 5 eur na 6 eur. A ďalšia zmena, ktorá nastala, je tá, že opätovne rozlišujeme obyvateľov s trvalým pobytom v Spišskej Novej Vsi a mimo Spišskú Novú Ves. Pre Spišiakov to bude za 6 eur a pre ľudí mimo Spiskej bude za 8 eur. Samozrejme, nezohľadňujeme v plnej výške tie náklady, ktoré máme, pretože to by sme išli úplne do iných sfér, ale veríme, že tí ľudia si tú cestu k nám nájdu. Otvoreniu kúpaliska predchádza kontrola zo strany regionálneho úradu verejného zdravotníctva, kde sa pracovníci zamerajú na celkovú hygienu priestorov a samozrejme skontrolujú aj kvalitu vody. Kúpalisko ponúka osvieženie v troch detských a jednom plaveckom bazéne. Čo sa týka teploty vody, tak máme tu jeden plavecký bazén 50 metrový. Je to plavecký bazén, podotýkam, čiže tam bude voda ohrievaná 26 stupňov, tak ako sú nejaké normy. No a tie neplavecké bazény bude samozrejme na 29-30 stupňov ohrievaná. Areál kúpaliska ponúka rozľahlé priestranstvo na rôzne športové aktivity, loptové hry a k dispozícii je aj volejbalové ihrisko. Zapožičiavať chcú aj rôzne športové náradia, ako napríklad lopty či badmintonové rakety. Čo sa týka bufetov občerstvenia, tak budú 4 bufety plus zmrzlinár. A ešte k tomu bude k dispozícii, samozrejme, teraz sa hotela preveza. Plus pripravujeme nejaké akcie počas leta, to samozrejme dáme všetko von, keď sa nám to všetko utrasie. Budeme pripravovať aj nejaké veci pre deti, nejaký program, takže to všetko dáme včas von. Počas letnej sezóny výjdu v ústrety aj plavcom, krytú plaváreň ponechajú, i keď s menšími obmedzeniami, ale predsa len otvorenú. Avšak dôjde k tomu, že bude odstavené teplo, čiže ohrev teplej vody bude odstavený, ale vieme, že ten záujem plavcov, či už klubov, alebo tej plaveckej verejnosti je. Samozrejme po zohľadnení tej teploty vody, ktorá tam reálne bude. Taktiež sa pripravuje zľavnené vstupné, tak aby mali nejakú vlastne v podstate ako takú kompenzáciu za to, že ide trošku do studenšej vody. Čo sa týka permanentiek na krytú plaváreň, tak tam prechádzajú všetky automaticky o tú dobu uzatvorenia, respektive obmedzeného režimu na kryté plavárni sa budú predĺžovať. Tá druhá možnosť, ktorá sa nastoluje, to je, že budú platné na letné kúpalisko, čiže všetky doposiaľ zakúpené na krytú plavárni vedia ľudia využiť aj počas letnej sezóny na letné kúpalisko. Pre mnohých je najpríjemnejším spôsobom prežívania horúcich letných dní kúpanie a opaľovanie. Ostáva dúfať, že tohtoročné leto bude ako tak priaznivé a pobyt na Spišsko-Novoveskom kúpalisku si budú môcť hojne užívať obyvatelia, ale i návštevníci mesta.